Milí Belušania, spoluobčania, pred nami sú najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Dovolte mi zaželať vám, aby ste ich prežili v pokoji a v radosti z Božieho narodenia. Prajem vám všetko, čo sa zabaliť nedá, pohodu, lásku a zdravia veľa. Nech nikto nie je v tento deň sám. Pokoj v duši, milované osoby vedľa seba a nech sú tieto sviatky plné zázrakov a splnených prianí. Vianoce sú vtedy, keď nikto neplače. Vianoce sú tam, kde vonajú koláče. Vianoce sú s tými, ktorých ľúbime a na ktorých myslíme. Želám vám požehnané a milostiplné Vianoce.